Víťazka súťaže Nové tváre modnej scény z Bratislavských modných kníh 2010 Zlatica Hubertová a jej modelka na dnes večer Veronika Matrošiková. Na dnešnú exkluzívnu prehľadku plecových šiat prispel aj návrhár Lukáš Kilička a odliekol do svojho výtvoru moderátorku a čerstvú mamičku Lenku Šoršovú. Konkrétnejšie ide o čierny korzet vykladaný čiernymi kameňmi a bohatú tylovú sukňu. Dámy a páni, Lukáš Kilička, ktorého rodbu dnes predviedla Lenka Šoršová. Ďalšie návrhy pochádzajú z dielne Anna-Márie Kiškoša. Mladá návrhárka pripravila svoju prvú rolu pre herečku Luciu Šipošovú, ktorej tento rok do kín prišiel aj medzinárodný titul 360 režiséra Fernanda Menezesa. Po večernej role Anna-Márie Kiškoša prichádza aj herečka z ordinácie v Ružovej záhrade Michaela Čobejová. Prepletené pruhy látok vytvárajú zaujímavý plastický efekt jej šiat. Víťazka súťaže Nové tváre módnej scény Bratislavských módnych kníh 2011 Anna-Mária Kiškoša a jej diela na herečkách Lucii Šipošovej a Michaele Čobejovej. Dizajnerka Dana Kleiner na dnes večer navrhla večernú rolu slonovinovej farby, ktorú predvedie mladá slovenská podnikateľka z realitami v Rakúsku Monika Haklová. Šaty zo švajčiarskej čipky zdobia práve Swarovski kryštály a perie.
ešte predtým, ako sa dostaneme k záverečným modelom úplne prvej prehliadky exkluzívnych večerných hrov od návrhárov pôsobiacich v Slovenskej republike, dovolte mi poprosiť ešte o jednu skladbu formáciu, ktorá si vystačí s harfou, perkusiami a spevom. Dámy a páni, Cinnamon. harfou a Andrea Bučková za klávesami a za mikrofónom budú pokračovať v hraní a spievaní, aby nám tak spravili krásny podmas na posledný blok dnešnej prehliadky večerných plesových hrov na nadchádzajúcu plesovú sezónu. A my v nej pokračujeme, a to s českým návrhárom Liborom Komosným. A jeho prvú robu predvedie moderátorka Adriana Poláková. Ide o šaty z kolekcie Identita, inšpirovanej kultom ženskosti a vytvorené z lakovaného úpletku. Ženský web.
To sú stránky, na ktorých aj v týchto chvíľach prebieha živý internetový prenos z dnešnej prehliadky. Ďalšou nádherkou dnešného večera je Michaela Lutáková. Jej strieborno-čierne šaty predvedie moderátorka novín televízie Joj Adriana Kotríková. Šaty sú zložito vrstvené a vyjasené s jemným detailom z peria.